Dneska vás vítam pri novom videu a zahráme si Jump League, pretože som dostal po 100 rokov zase chuť, tak ja sa ozvem, keď budeme v hre, pretože máme 20 sekúnd, tak sa ozvem, keď tá hra začne. Dobre, takže hra nám začala. Uvidíme, ako sa mi bude dariť, lebo som ho dosť dlho nehral tento Jump League. Už to aj vidieť, takže... Ježiš, ja som taký retard. Už to aj vidieť, takže akože uvidím, ako sa mi bude dariť. To nemyslíš vážne, akože dvakrát tú istú chybu spravím, akože. Ale takéto už nerobím, hej. Takéto chybičky. Krásy. Ó, výborne, výborný meč. Takto hneď dostať dobrý meč je super. Poď. Dobre, mám, nice, super. Dobre. Okay. Sa budem snažiť aj komentovať, ale bude to asi veľmi slabé komentovanie, ale tak čo sa dá robiť. Takže sa musím aj dosť sústrediť. A keď rozprávam do toho, tak neviem skákať, takže úplne super. Takže to bude dobrá kombinácia dvoch vecí, čo mi nejdu. Vyprávanie a zároveň ešte mi nejde aj skákanie zároveň, takže úplne bombasticky som to spojil, dobre. Ó, výborná česta, super. Nice, som stihol. Ježiš, tento bod, nie, ja ho nemám rád, lebo ja ho neviem skákať. Už to začína, teraz správa. No, ale asi lepšie by chodiť ľavo. To je taký, tam je tá cesta lepšie, to hneď skáčeš, ako keby na ten slep, takže to asi bude ľava lepšie chodiť. Nice, dobre, mal som to. Čakaj, to som si nalenovať pekne. To čo robím? Záber. Typek je už v 50%, chápeš to? Nechápem, jak mohol túto sračku preskočiť, bo to je také dementné, tieto skoky vadnej. Retardovanej. No, dobre, mám to. Poď, nice. Jo. Jo, to bolo tesné, fú, dobre. Nice, výborne. Budem skákať. No záber. Ideš. Dobre, mám. Nie, ježiš, ja som taký retard. Kamo? To neviem skákať proste, čo si retard? Debilný strop. Neviem prečo si robíš srandu. No. Nevravím, že keď on vyprávam do toho, tak mi nejde skákať. Čo tam tak radšej double jump? Plot, debilný sprostý. Padni. Chápeš to? Proste ja to neviem skočiť. Padne ploty. Poď, yes. Dobre. Ja sa neviem naučiť jednu vec, chápeš to proste. Ja to neviem proste skákať. Ale už to akože stačilo, hej. Už mám toho plné zuby. Ale chápeš? Dobre, skoril som to. Musíme dať double jump, nice. Toto pozor na toto. To je ten plot. Takto, nice. Takto, ok. Výborne. Nice, dobre, preskákal som to konečne. Dobre, čilík. Nice, konečne som, ty kokos preskákal. No som síce druhý, ale typek má taký náskok, že čo by som za to robil? Poď. Čo by som ja za to dal, keby som bol aj dobrý jak ten typek. Počkaj. Stále to neskočím, stále to, dobre. Nice. Trial to, ok. Tuto hore skočiť. Ok, v pohľadku. Yes, super. Ok. Čestka. Výborná, to je dobrá čestka. Nebral čas povedať na seba. Chcem mohol skočiť. Jo, nice. Vážne na ten týchto počkal, lebo keď tak ho zmlátim. Lebo ja som si pred natáčaním som si dal jednu hru a týpek nehočkal.
bolo 5 minút do konca. 5:30 neviem či nie, takže tak no. Výborne, dobrý čas plate, super. Že pohode som chcel povedať, ale asi nie. Dobre. Nice. Dobre. Tady to a sem. Toto je, sem mohl skočiť? OK, v pohode aj. Pohode. Sem. Retardácia. A vždy sa pomýlim tu. Chápeš to? Nice, dobre, konečne som doskočil. Poď. Zase na tom istom mieste, to nemyslíš už vážne! Chápeš to proste, už nemyslíš vážne proste. Mačky. Jak by povedal Vilo Habo, do mačky, kto toto varil, no tak. Teraz to skočím. Ha. Poď, prosím. Nie! Mama, oco, dcera, syn. Nemyslíš vážne proste. Ako nemám zase najhoršie veci, hej, ale aby som toto ty kokos nedal, to sú úplne easy skoky. Ja to neviem dať, musím zase sem. Super. Som vždycky chcel takúto sračku. Takto to obskakovať. Tak, dobre. Lepšie sa mi skáče s mečikom. Dobre, skočil som. Dobre. Nice. Poď! Jo, dobre, nice. Jo, dobre, nice. Konečne som to skočil, ty kokso. Toto. Presne toto mapu som mal aj minule. A toto som tiež takto v pohode dal. A potom to typek dokončil a už som bol v mačke, no tak. A hneď som vechol ako prvý, takže ani som nejaké dobré veci nemal inak, takže ma to ani nejako neštvalo. Tam 200 blokové jumpy. Dobre, dal som to, nice. Prosím! Tak, jasné, posledný skrok, prečo by som ho mal aj dať, že? S rýchlým, dobre, mám to opatrne. Dobre, super. Skok, dobre. A poď! Nice. Nie, že toto je Jack Sparrow, toto modul inak nemám rád, to sa inak strašne debilne skáče. Yes. Dobre, pokračujeme. Nice. Teraz na toto jeho briadku. Dobre, nie. Teraz nechám zavreté. Som to tak vedel, že to neskočím. Tak som to vedel. Dobre, mám to. Dobre, typek to už dokončil. Tak si dáme chestplate, dáme si toto. A ja nemám helmu. Helmu nedal. Dobre, trošku si tu pořádek spravíme. Môže ísť preč. Dáme si sem luk. Dáme si toto. Legíny, čo to sú, a ideme na to. Poď typku. Nie, dva po mne, to nechcem. Toto sa na takéto bitky to väčšinou bývajú. Na tohto typka. Poď. Yes, dal som ho dole, nice. Výborne. Poď sa. Nice, dobre. Ešte to je ten, čo to dokončil, no. Ešte aj ironový meč, no. Super, ešte ten typek kože nám ho zabije. Nie, našťastie nie. Som si myslel, že hej, ale nie. Poď sem. Kámo! Nemyslíš vážne? 20 zase išli po mne. To milujem, keď idú 25 po mne, to je úplne najväčšia sranda. Ale ne. Toto je naháč. Čau. No, to nič nemal. Starosti vyhadí. Hýbajte sem. Skoč dole, no. Poď boostni ma za ním. Poď sem. Nehodíš mi aj tak. Nice, dostal? Veď už zemri, prosím ťa. Lebo typek ma zabije. Sakra. Ono, typek ma skoro dá dole. Dobre, práve na ďalšiu hru rovno. Poďme na to. Uvidíme, akí budú na tomto protokole týpci. Či budú nejakí dobrí, alebo budú to nejaké slabé čajíky. Ja dúfam, že to budú nejakí normálni ľudia, nie nejakí dementi tryhardery, čo iba v
chce jemlia Jump League, lebo nemajú čo robiť doma. Dobre, nice. Nice, very nice. To som spadol, hej? Dobrý som. Dobre. Pozor. Dobre, to som dal. Aj to som dal, dobre, pohode. OK. Som ešte rýchlejší, ako som býval. To považujem za veľký úspech, sakra. Poď! Nice. Dobre, nie, toto nemám na tieto skoky. Presne pre toto. Lebo sa z toho debilne odráža. Ešte retardovanejšie skáče. Nice. Ach, jaj. Dobre, mám. Dobre, skočil som. Jo, dobre. Iron, tak ešte jeden, aby mi dalo. Mám krásny ironový meč. Hore mám ísť, tak ideme hore. Sem na rebríček. Dobre. Tak toto som moc nevyhral. No poď. Dobre, mám. Yes. Skočil som to, nice. 45 sekúnd. Ty kokos, som celkom dobrý. Som toľko stiahol. Dobre. Ježiš, nie, tyčky. Ježiš, neviem už ani skákať. Dobre, teraz to dám. Nice. Zastaň. Dobre, mám to. Nemám to. Dobre, nice, mám to. Nice, dobre. V pohode. Ja to tie retardované skoky. Dobre, v poriadku. Dobre, jo, to už koniec. Minúta 20, no tak to nie je nejaký osunujúci. To bol celkom v pohode modul. Ja aj tento modul si pamätal, toto sa mi nepáčilo. Presne preto sa mi to nepáčilo. Pomerom takto. Sem, dobre. Jo, nice. Dobre, vyšiel som. Sem. Ja si už nepamätám, ako sa tam išlo, tady auto. Ja, či to je trošku iný modul teraz. Asi, hej. Nie, toto je on. Hej, toto je on. Som nevedel, že jak mám skákať. To je čo? Gary? Či čo? Či to malo symbolizovať? Nie, to asi nebol Gary zo SpongeBoba. Pokiaľ poznáte SpongeBoba, tak viete, o čom vravím. Teda toto obídeme. Čo sme? Nie, to je asi tak treba tam skočiť. Alebo tam pre istotu ani neskočím, ani úplne zle. Jak to mám? Kaďal mám ísť? Povieš mi? Nevyskočím. Ideme to isté ani sem, nevyskočím. Počkaj, no takto by som to mal skočiť. Áno, presne tak. Yes. OK. Výborne. Nie, ja už neviem skákať. Dobre, nice, very nice. Super. Dobre, mám to. Ani double jump tam nepomohol mi. Veď, to by mal pomôcť double jump, nie? Ja tomu neverím, že mi nepomáha double jump. Dobre, to som skočil. Tu dáme double jump. Aj tuto by mal pomôcť double jump, nie? Opäť do rohu. Dobre, mám to. Nice, very nice. Nie, to som trošku dosiahol. Typek to dosiahol, cieľ. Som nemám helma, ja som si vyhodil teraz. Super. Ja mám krytú moju citlivú časť. Dostajem sem headshot. Nie, meč mi daj. Čakaj, čo robím? Chápeš? Ja vyhodil som dvakrát ten meč za posledných asi 10 sekúnd. Čau. To by som mohol dať. Mohol, ale nedám. Ešte roztypku, do prdele, to vás mlatím. Dobre, ten typek bude mať málo. No a polku životov tak, že tak vyhľovalo, takže nebudeme mať až tak málo. Poďeš ty. Nice. Tento to bola aj minulú hru. Ten čo robí? Jump League Challenge alebo čo? Prečo všetci idú po mne zrazu? Ešte dostalo moje critical hity. Chápeš to? To niekto mláti tu hore. Počkaj, tento typek čo ma nechal? Ja on chce dokončiť a... No poď po ňom. Žiadne healy tu nebudú. On musel dostať strašný hit. Kamo, to som už prehral! Co nemyslíš vážne? Chápeš to? Dobre, dáme si ešte. Tu je 4. Zase to je ten Only Hunt Joshua.
Dobre, takže hra nám začala. Poďme na to. To je v pohode modul, len sa nesmieme zdržovať. Poď, yes. Dobre, neviem, či si mám to vybavenie meniť za jazdy, alebo to proste budem meniť až potom na konci. Nice, dobre, to je to v poriadku, to bolo celkom v pohode. Ja som myslel, že to bude ťažšie, ale nebolo. Poď, dobre, tam sú diany. Tak, to dáme. Dobre, v poriadku, to bol celkom easy modul. 8 dole, dobre. Som to stihol, typek je trošku rýchlejší ako ja, ale tam mám veľmi dobrú pozíciu. Tak zoberiem. Dobre, mám. Nie, som z tohto. Či? Z tohto, nie? Ďalej, halo. Tak, dobre. Dobre. Dobre, máme. OK, super. Nie! Rýchlo, nemôžem strácať čas. Ale ten typek asi spadol, pretože je tam zaseknutý, kde aj ja. Lebo on asi opustil hru, nie? Asi hej, ten kaš? Nie, neviem. To bol prvý, ja už ani neviem, ale dobre, kašľať na ostatných. Musím to rýchlo preskákať. Áno, dal som to. Výborne. Som na podobnej pozícii ako ten týpek, ktorý som skoro spadol. Ale poďme. Mám dobré momentum, ale tak som to aj zakrikol. Aké mám dobré momentum a... Ok, ale tomu typkovi to asi tiež nebý problém. Ako si to bez šprintu. No, to bol ten vlastne ten bug, to som dal využiť. A ešte sa stále dá. Dobre, výborne. Jo, dobre, takže som. Ja to mám pokračovať. Čo, ale teda to radšej skočím, to bude bezpečnejšie. To je možno trošku pomalšie, ale bezpečnejšie. Toto, hop. Dole, dobre. Poď sem, výborne. OK. Jo, dobre, nice. Nie, toto je taký prostý skok. A ani vedeli aj, prečo ho tam dali, a nedali mi tam žiadny zachytný bod. Tvorci tejto mapy chcú asi, aby som dostal normálne asi rage quit. Lebo už toto je celkom dosť ťažký skok a ešte toto skočiť, to je ešte horšie. A teraz našťastie som sa zachytil, ale aj tak toto nás rozdelí, kámo, táto časť. No už nás aj rozdelila. Typek už je vpredu, o dosť. A ja som stále tam zaseknutý. Kamo, ten Joshua, ten čo je tu v kuse, tak on neviem, či sa podľa mňa robí nejakú challenge. Kamo, neexistuje, mám v kuse 0%. Podľa mňa sa pripojí, počka, kým to proste niekto dokončí, alebo proste počka, kým to skončí. A potom ide s PvPčkou, ide hrať s koženým a za základnými vecami. Jo, ja som to dal konečne. Dobre, toto skoro hore. Jo, yes. Skolo. Dobre, to som dal v pohode, neboli až také ťažké skoky. Double jump. Teraz som skoro pohorel, to aj tady prejsť. Dobre, preskákali sme to. Ideme ďalej. Teraz sa mi celkom darí. Dobre. Skok. Dobre, dal som to. Prečo? Sakra. Dobre, dal som to. Skok. Strap. Ale ja som to dokončil, že tam sú 3 minúty. 3 minúty som to skákal. Podľa mňa ja viem aj, čo som asi aj skákal. Dobre, dal som to. A ja neviem, čo skúšiť na ten blok, alebo na to sklo. Skúsim na ten blok, ale vtedy som tiež skúšal na ten blok a nešlo mi to. Tak ja neviem. Kamo! Dobre. Tak toto bolo tesné, dal som to našťastie. Nie. No konečne sa sem dostávam, už skoro každý pokus. Ale tak to dofili. Klasika. Dobre, dal som to, nice. To je tak, buď proste spadnem na tamtom, alebo spadnem tam na tom skle retardovanom, na tom yin-yangu. A ako dobre mi to išlo. Ako na faka, už mi to ide. Už mi to išlo, čo sa stalo. Proste, chápeš to, čím dlhšie to hrám, tým menej mi to proste ide. A tak mám celkom v pohode veci, ale aj tak podľa mňa zase skapím ako prvý. Jak vždy. Dobre. Nie je to dobré. Už sa padám jak Cicimbrus. Nice. Dal som jednu, čo sa tak nedostal obliecť. To sa dalo obísť a ja tu skáčem ako truchlík proste skáčem tam. Jo! Konečne. Dobre, za 1 minútu. Ľubí sa mi, že ten typek čaká, alebo to nevie proste preskákať. Dobre, keď bude nejakých 10 sekúnd, tak začnem sa tu prezliekať.
No, to je trošku asi silné slovo, ale kašľať. Ľudia neviem skočiť tuto, skočím proste na roh bloku. A keď som tam už konečne bol, aj tak som to nedal. Dobre, ešte na 10 sekúnd, tak poďme. Dobre, tak som to nice. Som nestlačil shift. Dobre, nahodíme. Nie. Počkaj, nikdy nestlačím tú jednotku, vždy stlačím kvečko. To sa všetci mlátia. Ale to asi nedám. Nedám, ale neostalo mu veľa. Mám XPčka. To bych chcel niekoho zabiť. Ty dostaneš popisku, poď sem. A zás tento retard. Servus môj, ty si AFK, čo? A nejako nejde triafať, neviem prečo. No teraz zemrem. Dobre. Kašľať už na týchto dementov. Dobre, takže. Kámo, to čo som napísal, chápeš to? Neviem písať lomeno. Ďakujem, že si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, dajte like, odber. Samozrejme, nezabudnite na zvonček. A nezabudajte na jednu dôležitú vec. Sleduje s vami lepšie miesto. To si vždy zapamätajte. Ďakujem, uvidíme sa pri ďalšom videu. Už sa teraz na vás tam teším. Čaute.